Už sa sústredíme určite na Teplice, Karvinu sme hodili za hlavu a teraz sa sústredíme na domáci zápas proti Teplici. Tak určite bola to veľká úlava, hlavne po tej prehre domácej s Libercom, takže sme to chceli určite napraviť. A spadol veľký kameň zo srdca a sme radi, že sa to podarilo. No, bolo to príjemné, tak my si fandíme ako navzájom, sme fakt dobrí kamaráti, kolegovia a iba mi poprial k tomu dobrému výkonu a to bolo všetko. Bolo to pekné od ňa. Tak určite, tak čím viac zápasuje, tak sa ten gol ma tak oťuka, vžije sa s tým mužstvom a určite sa to lepšie chytá, no. Čím viac zápasujem, tým lepšie. Určite sa nám teraz lepšie bude trénovať ako po prehre a spadol by to veľký kameň zo srdca a musíme sa pripraviť teraz na tie Teplice, aby sme to zvládli, aby sme potvrdili to víťazstvo zvonku. Tak ako pochválili spoluhráči a ja som za to rád, že sa mi to tak podarilo.